Pán poslanec, vy ste navrhli v parlamente, tak povediať, malú novelu vysokoškolského zákona. Ten taký asi najdôležitejší bod je zverejňovanie záverečných vysokoškolských prác na internete. Môžete to ale tak nejak stručne všetko vysvetliť aj s tým, čo ste hovorili v koalícii? Spolu s kolegami Poliačikom, Žitňanskou a Osuským sme navrhli, aby až na určité výnimky, ktoré vysvetlím, všetky záverečné práce vysokoškolské, vrátane dokonca rigoróznych a habilitačných prác boli zverejňované povinne na internete. Ten dôvod, ktorý je nielen ochrana proti plagiátorstvu a šanca na jeho odhalenie, ale aj možnosť lepšie hodnotiť kvalitu výstupov výskumných, ktoré sa produkujú na rôznych vysokých školách, a aj vôbec posilnenie národného kultúrneho intelektuálneho dedičstva, vlastne to, za čo platíme, aby sme k tomu mali aj prístup. Na druhej strane v diskusii s radou vysokých škôl, s rektormi sme dospeli k nejakým zmenám a ochranám, ktoré sme tam teraz zapracovali cez pozmeňovacie návrhy. To najdôležitejšie je, že dávame možnosť jednak odložiť zverejnenie o 1, prípadne až 4 roky, ak sú na to veľmi závažné dôvody, napríklad keď niekto si to chce patentovo chrániť alebo čaká na publikáciu. A plus dávame to, že ak niekto publikuje ten výstup inak, že už vydáva to ako knihu alebo v časopise, tak to nemusím zverejniť. To znamená, že ak je to raz verejné, tak nám to stačí. A tretia podstatná zmena je v tom, že ak tá práca obsahuje nejaké skutočnosti, ktoré majú zostať utajené navždy, osobné údaje, štátne tajomstvo, obchodné tajomstvo, tak umožňujeme, by som povedal, takú tajnú prílohu, ktorá sa nebude zverejňovať, ani sa nebude nejakým spôsobom do toho registra ukladať. To znamená, že snažíme sa zachovať ten princíp verejnosti, ale urobiť výnimky tam, kde je to odôvodnené. Problém zverejňovania záverečných prác vysokoškolských študentov na internete. Vy ste proti tomu. Môžete vysvetliť stručne prečo? Všetkým, že nám budú hroziť vážne súdne spory, ktoré je možné pri autoroch takýchto originálnych diel, a to znamená aj študentov, doktorandov a habilitantov na úrovni Európskeho súdu, pretože neuplatňuje, ja stále som presvedčený o tom, Európsku smernicu Európskeho parlamentu a Európskeho spoločenstva 22. maja v roku 2001 o tom, že len autor každého diela musí dať súhlas na zverejnenie ktorémukoľvek subjektu. A čo je veľmi dôležité pre mňa, je aj to, že tento autor, v tomto prípade študent, musí dať ten súhlas dopredu, aby bol pripustený k obhajobe svojej práce. Tam vidím veľký zásah do akademických slobod, na ktoré tu sme po roku 89, do roku 89 sme ich nemali, a teraz sa tu niečo prikazuje rigidne, a v tomto prípade samozrejme sa dostávam do rozporu. Je to v poriadku, ak to hovoríme zo zákona a férovo dopredu, že teda ak niekto chce obhájiť prácu, tak si musí vybrať takú, ktorú je ochotný aj zverejniť. S tým, že keďže, ako som spomenul, dávame tam tieto výnimky, tak snažíme sa vyvažovať teda rôzne záujmy, aj verejný záujem na zverejnení s tým súkromným záujmom absolventa. Takže myslím, že po tých pozmeňovacích návrhoch to v poriadku je. Ako som už dôraznil, ani študent nemá možnosť utajiť prácu. Dnes každý, kto je ochotný prísť na tú obhajobu, ktorá musí byť verejná, môže tam sa prísť, prelistovať si ju a počúvať, čo sa tam deje. To znamená, že z tohto pohľadu si myslím, že pán poslanec Čaplovič a aj mnohí iní kritici vychádzajú skôr z toho, že sa to v praxi až tak často nedieje. Nie, ale z právneho stavu. Pre nás je však dôležitý právny stav. Myslím si, že postačuje súčasný stav, ktorý je zrealizovaný pri odhalovaní plagiátorstva. Samozrejme, budú treba kupovať nové, ešte kvalitnejšie servery v tejto oblasti, ale to je samozrejme na registri ministerstva, samozrejme jednotlivých vysokých škôl a fakult, a netreba to dostávať do takéhoto centrálneho registra. No my práve hovoríme, že ten register bude na internete. To znamená, že tie náklady práve toho už sú pomerne malé, keďže ten register bol vybudovaný. Ten význam je v tom, že ten register jediné, čo robí, že kontroluje plagiáty, ale aj to robí veľmi nedostatočne, pretože on kontroluje len z očí prácam, ktoré boli už do toho registra dané. To sú všetky práce diplomové za posledné 2 roky na Slovensku. To znamená, že ak niekto naozaj plagiuje prácu z minulého roku, povedzme z tej istej katedry, tak na tomu dneska ten systém príde. Ale ak zoberie knihu z knižnice, celú ju odkopčí, alebo ak vezme článok zahraničný, preloží si ho a ho tam jednoducho dá, tak na to ten systém nemá šancu prísť, ani na to nikdy nepríde. Naopak, ľudia z praxe, ľudia z tej branže na to vedia prísť pomerne jednoducho, keďže vedia odhaliť, ja to viem povedať ako pedagóg, že keď čítam
študentskú prácu, tak dokonca často, aj keď neviem, odkiaľ je to splagiované, viem odhadnúť, že tento jazyk nie je jazyk študentský, alebo toto je preložené z angličtiny, ale nie sú tam nikde úvodzovky ani citácia. Takže to je tá možnosť verejnej kontroly, najmä odbornej verejnosti, výrazne zvyšuje šancu, že sa odhalí plagiát. Ten Mikolajov register bez zverejňovania je pomerne neúčinný. Do týchto prác budú mať možnosť nahliadnúť aj, nazvem to, existuje priemyselná, nechcem nazvať špionáž priamo, ale samozrejme to existuje vo svete a každý nový poznatok, ktorý bol urobený často na privátnej firme alebo v európskom laboratóriu vedecko-výskumnom, na to neplatí právo len toho autora alebo právo Slovenskej republiky, ale tam sú práva aj zahraničné a privátne práva ohrozované a najprv takúto vec treba publikovať, najprv takúto vec treba patentovať a to predtým, aby dal niekto k tomu súhlas, aby bol pripustený k obhajobe, tu je ten základný problém. Keby tento súhlas tam nebol daný a že sa v podstate zavedie isté, by som povedal, zvykové právo na Slovensku, že sa to potom môže zverejniť, sú tam tie možnosti tých odkladov jednotlivých po 12 alebo 36 mesiacov, to by sedelo. Obávam sa, že tam pán poslanec Čaplovič naozaj buď nechápe, alebo skôr nechce chápať základný princíp vedeckej práce v západnom svete posledných 600 rokov, a to je naozaj to, že verejnosť vedy je kľúčová. Ja som citoval aj v rozprave najnovší materiál Európskej únie v oblasti inovácií, ktorý hovorí, že Európska únia bude dokonca trvať na tom, aby všetky vedecké práce robené, či už čiastočne alebo úplne za európske peniaze, boli aj niekde zverejnené na internete takýmto spôsobom. A to znamená, že tá tendencia, ktorú dnes navrhujem, je tendencia, ktorá je dneska úplne univerzálna. Len obávam sa, že ľudia vychovaní v mentalite trošku socializmu nevždy úplne doceňujú toto, pretože naozaj v Sovietskom zväze existovali utajené akademické mestečká, ktoré neboli ani na mape, pretože sa venovali výskumu, ktorý bol dôležitý pre zbrane. V Sovietskom zväze bola veda nástroj na, by som povedal, boja proti nepriateľovi. Ale v slobodnom svete, v západnom svete, ktoré sme súčasťou, verejnosť vedy a jej výstupov je naozaj základným pravidlom, z ktorého môžu byť určité výnimky, ktoré my navrhujeme, ale sú to výnimky, nie pravidlo. Ale ten prvotný súhlas, bez toho nebudeš, milý študent, pripustený k obhajobe. Toto považujem za rozporuplné a ak si ten súhlas samozrejme študent nedá, samozrejme nebude pripustený k obhajobe, ale musí sa potom obhajovať potom na súdoch a respektíve hľadať ďalšie možnosti, prečo nebol pripustený a aké to boli príčiny vrátane toho Európskeho súdu, ktorý by samozrejme vzal bezpečne do úvahy smernicu, ktorú som spomínal. Na druhej strane, ale to, čo ste spomínali, že už dnes si to vlastne medzi sebou fakulty, alebo že skrátka existujú určité registre, tak aj tam musí študent vlastne už pred obhajobou práce podpísať. To ide verejne, tam samozrejme. To je pravda, ale musí podpísať papier, že teda súhlasí s tým, aby jeho práca išla do nejakého registra. No, register, ktorý nie je verejný, ktorý je vlastne interný pre istú vedeckú obec, pre istú oblasť, ktorá môže najlepšie posúdiť, či je to plagiátorstvo, alebo nie je plagiátorstvo, cez tento systém dáva a naviac idú do tohoto registra práce, ktoré sú už obhájené, nie pred obhajobou. Čiže povedzme, že tie bakalárske alebo magisterské tam by ste neboli proti, keby sa zverejňovali? Bakalárske, však samozrejme najmä v oblasti sociálnych vied a spoločenských vied sú veľmi často, najčastejšie tieto plagiátorstva vznikajú. Lebo čiže tam by to pre vás nebol problém, keby boli na internete? No áno, samozrejme, to nie je problém, ale mne ide o technické prírodné vedy, mne ide o lekárske vedy, mne ide o oblasť farmakológie a farmaceutického priemyslu. Dneska to je obrovská medzinárodná lobby, ktorá sleduje každý poznatok a hneď vie ho využiť v praxi a vy sa stávate v podstate len vykuchaným človekom, ktorý to už potom nemôžete patentovať a nemôžete si to vedieť obhájiť v zahraničných časopisoch. A taký najväčší motív, prečo vlastne by tie všetky práce mali byť verejné na internete? Tá verejnosť vysokoškolských prác, aj vedeckých prác je základný princíp vzdelania vedy stovky rokov. A dnes podľa zákona obhajoba každej práce takejto je verejná. To znamená, my akceptujeme tento princíp a modernizujeme ho pre 21. storočie. To znamená, že tam, kde doteraz tá verejnosť bola v tom, že niekto sa mohol ísť niekde posadiť a počúvať, ale každý, tak my hovoríme, že to každý bude môcť pozrieť na internete, ale je to skôr vnímam ako technologickú zmenu. Samozrejme technologickú zmenu, ktorá bude mať aj významné dôsledky. A ten dôvod môj osobný je naozaj nielen v tej zvýšení šance na odhalenie plagiátov, ale naozaj v tom, že my dnes nevieme posúdiť kvalitu mnohých pracovísk a študentov, ktorí vychovávajú a tie záverečné práce sú ich najdôležitejším výstupom. To znamená, podľa kvality diplomovej práce, podľa kvality doktorandskej práce
viem veľa zistiť o kvalite daného pracoviska a ak ich budem môcť posúdiť 10, 20, 30, tak naozaj budem môcť povedať, že tu produkujú kvalitných absolventov a tu produkujú nekvalitných absolventov. To znamená, že vidím tam aj takýto prospech nad rámec toho boja proti plagiátorstvu.